Dobrý večer, TV doma. Haló, počujeme sa? No ja. Áno, ja prepínam. Áno, dobrý večer. Áno. Prosím? Kto by to bol? No som to ja, Kristína. No tak dajte mi dátum narodenia. 32. Áno. 1972. Koľko? 90? 72. 72. A meno? Tomáš. Dobre, tak vám to pozriem. Pozrite podľa toho dátumu? Prosím? Pozrite podľa toho dátumu? Áno. A jaký tam mám dátum? Môžete mi to povedať? 32. A to 72. Február má odtedy 30 dní. Prosím? A február má odtedy 30 dní. Dobrý večer.